Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri prvom tipe v rámci našej špeciálnej série s názvom Príjmačky do príjmy 2024, v ktorých vám budem odhaľovať postupne určité tipy, ktoré by vám mohli práve pri tých príjmačkách pomôcť. Teraz sa konkrétne zameriame na piatakov a konkrétne to bude tip zameraný na geometriu. Pretože viete, že v rámci príjmačkového testu sa vám môže objaviť určitá úloha zameraná na geometriu a v tomto videu vám poradím veľmi dôležitú vec, ktorú často žiaci nerobia. A bohužiaľ, im to strháva body v rámci celého príjmačkového testu. V rámci geometrie, tá najdôležitejšia vec, ktorá je, samozrejme potom, že rysuješ ceruskou, hej, ale však to verím, že nemusím až tak extra opakovať, je v tom, že jednoducho všetko, čo narysuješ, tak všetko pomenuj. Pretože veľa žiakov len narysuje nejakú čiaru, nejakú kružnicu a tak ďalej, nejakú polupriamku, nejakú rovnobežku, ale zabudne pomenovať. A potom je to problém. Pretože vyučujúci, ktorí ti ten test alebo ten tvoj obrázok opravujú, tak ti za to jednoducho nemôžu dať body, pretože nevedia, že čo je toto narysoval, to úsečku alebo polpriamku, alebo mu len ušla ruka a tak ďalej. Tak jednoducho vždy všetko pomenuj. Keď budeš mať narysovať úsečku CD, vieš, že tá úsečka má nejaký začiatok, má nejaký koniec, zapíšem takto, hej, mám pomenované, úsečka CD. Keby som mal rysovať nejakú polpriamku CD, tak viem, že tá polpriamka niekde začína, niekam smeruje, za to Dčko. Hej, toto je polpriamka CD, musí mať jednoznačný začiatok v bode C a pokračuje ďalej. To Dčko môžem hocikde vyznačiť, ale nemal by som ho vyznačovať na koniec, lebo by to nebola polpriamka CD, ale bola by to úsečka CD. S tým Dčko môžeš takto ľubovoľne hýbať, môžeš ho dať kľudne aj tesne za to Cčko, to je jedno, ale nemalo by to byť na konci tej čiary. Keby som mal zase rysovať nejakú priamku, hej, priamka P, pomenujem pomocou malého písaného písmenka, môžem dať pod priamku alebo nad, to je úplne jedno, môžem dať doľava, do stredu, hoci kde, ale nezabudni pomenovať. Ak by si mal narysovať nejakú priamku Q, ktorá je rovnobežná s tou priamkou P, tak nie len, že tam napíšem názov tej priamky, ale môžem si tu ešte pomocou takýchto dvoch čiaroček vyznačiť, že tie priamky sú rovnobežné. Hej, dôležitá zase pomôcka pre teba, pretože aj rysovanie rovnobežiek, aj úsečku, aj polpriamku, všetko toto si sa mal v rámci 5. ročníka naučiť. Čo ešte sa ti môže objaviť, tak je napríklad nejaká kružnica. Hej, viem, že kružnica má nejaký stred v bode S, keby to mala byť kružnica K, tak zase napíšem k tej kružnici malé písané písmenko K. Ak by mi tú kružnicu mala pretínať nejaká priamka, napríklad priamka R, a tá priamka tú kružnicu pretína v dvoch bodoch, tak zase nemusím tu teraz dávať nejaký krížik, bodku, guľôčku, hocičo. Jednoducho dám, že tá kružnica pretína, teda tá priamka pretína kružnicu v nejakých dvoch bodoch. Hej, M a N, kľudne. Mám rysovať nejakú priamku S, ktorá je rôznobežná s priamkou U. Mám priamku S, priamku U, tie priamky sú rôznobežné, pretínajú sa v jednom bode, to je priesečník, má sa volať napríklad P, narysujem, zapíšem, pomenujem. Hej, naozaj všetko musíš mať pomenované. Toto sú tie najčastejšie vecičky, s ktorými ste sa práve v tom 5. ročníku stretli. Hej, to znamená rysovanie rovnobežiek, na kolmice som ešte zabudol, vidíš? Čiže keby si mal narysovať dve priamky, napríklad AB, ktoré sú na seba navzájom kolmé, nesmieš zase zabudnúť na tento oblúčik s bodkou, pomocou ktorého vyjadrím, že priamka A je kolmá k priamke B, alebo opačne priamka B je kolmá k priamke A. Hej, toto sú naozaj teraz už snáď všetky vecičky, ktoré si sa mal v 5. ročníku naučiť. Či už rysovanie úsečky, polpriamky, priamky, respektíve rovnobežiek, priamky, respektíve kolmíc, dvoch hociakých rôznobežných priamok, hej, tuto sú to rovnobežky, tu sú rôznobežky, kolmice sú špeciálnym prípadom rôznobežiek, kružnica a nejaká priamka, ktorá tú kružnicu pretína v nejakých bodoch. Takže nezabúdaj, všetko, čo máš narysované, všetko pomenuj. Keď to pomenuješ, tak máš určite väčšiu šancu v porovnaní so žiakmi, ktorí napríklad tie dané vecičky, ktoré narysujú, nepomenujú. Tak na to prosím, nezabudni. A pre ďalšie tipy nezabudni potvrdiť odber, lebo ešte ich na nás zo pár čaká do príjmačiek. Tak sa majte pekne, veľa šťastia a ahojte.